Zdravím vás priatelia a vítam vás späť pri pokračovaní mojej série slovenského trénera cestujúceho po Európe, aktuálne za tým Olympique Lyon. Dnes nás čaká dôležitý domáci zápas proti Nice, potom sa presunieme von na duel v Dunkirk a október zakončíme opäť doma proti silnému Lille. Čaká nás séria zápasov, kde budeme musieť potvrdiť nedávnu formu z Európy. Ak sa vám video bude páčiť, hoďte mu like, díky moc, no a poďme na to. No a priatelia, ako inak začneme pohľadom na tabuľku. Aktuálne teda s 19 bodmi suverénne zatiaľ Olympique Marseille, PSG sa už vyšvihlo naozaj na 15 bodov, sú na druhej priečke. Nedávna remíza s nimi nás bolela, keďže sme boli doma, viedli sme 2-0, kto ste nevideli zápas, určite mrknite. No a Európu uzatvárajú zatiaľ predbežne ešte Stade Rennes a Saint-Étienne. Dávno sme sa nepozerali aj na ostatné ligy, takže v Nemecku je to aktuálne Frankfurt s 18 bodmi, Bayern Mníchov len na 6. mieste. V Taliansku je to Juventus, Neapol a Rím s 18 bodmi, tak tu je to zatiaľ veľmi vyrovnané, ale strašne málo zápasov samozrejme, takže tak, ale super začiatok sezóny pre nich. No a v Španielsku je to Real Madrid a Atlético de Madrid s 22 bodmi, tak to je slušný počet bodov pre obidva madridské týmy, fantázia čistá, Barcelona ich ale naháňa, takže niet priestoru na zaváhanie. Super, perfektne, teším sa. No aby sme nezabudli aj na anglickú Premier League, tak tam je to Tottenham s 20 bodmi, no a kde nájdeme naše Middlesbrough bývalé. Middlesbrough je na 17. priečke so 6 bodmi. OK, tak nedarí sa im príliš, ale verím, že sa udržia aj na čele s Davidom Strelcom. Mrkneme aj na neprečítané správy. Morton je tu smutný, že bude musieť zvážiť budúcnosť, keď nezačne pravidelne hrávať. Doteraz si hrával a nehral si úplne ideálne, takže no, budeme sa na teba spoliehať teda v tých kľúčových momentoch, uchlacholíme ťa. No a Nuama, OK, ten sa bál, že ho chceme odstaviť. Popravde chcel som ti dať šancu, samozrejme sme tu krátko, potrebujeme si spolu ešte zvyknúť, takže určite verím, že máš obrovský potenciál. Máme tu aktualizáciu role pre Kratochvíľa nášho juniora, takže poďme to potvrdiť, perfektné. No a Teo Barišič nám hovorí, že ešte nevie, že či predĺží s nami zmluvu. Fajn, zatiaľ ešte veľmi skoro na takéto reči, takže tak. Náš najbližší super hrá teda po krídlach, no a ich aktuálna forma sú na 13. pozícii z posledných 5 zápasov, 2 výhry, 2 prehry, 1 remíza, takže určite to nebude ľahký super, ale ja verím našim chalanom, že to zvládneme a že sa pobijeme o tie popredné priečky v tejto lige. No a priatelia, nám nezostáva nič iné, len sa vrhnúť na zápas proti Nice. Hráme na domácom štadióne, pred domácimi divákmi, pred našimi fanúšikmi, takže musíme určite potvrdiť formu z predchádzajúceho zápasu, kde sme urobili fantastický obrad proti FCSB v Európskej lige. Kto ste nevideli predchádzajúce videjko, tak určite mrknite. No a verím, že sa nám podarí udržať túto formu, respektíve ju potvrdiť, nielen udržať, lebo nemáme čo udržiavať, keďže to bol iba jeden zápas. My teda v bielých dresoch ako domáci a môžeme sa ísť vrhnúť aj na jednotlivé zostavy tímov. Tu už teda naša zostava, Dominik Grajf v bránke samozrejme, no a na útoku Argos Axelos dostáva šancu so Šulcom, po pravej strane Nuama a zľava Šarawi. Niektorí chalani boli unavení, hlavne Tesman, to som chcel dať do zálohy, ale nevadí. Tu je už zostava supera, hrajú 3-4-3 formáciu, OK, tak to bude veľmi náročné, je to krídelné, takže uvidíme ako to dopadne. Tak, držte palce dámy a páni a poďme na to, vrhnime sa na tento veľmi dôležitý ligový zápas proti Nice, ktorý hráme relatívne dávno po tej výhre proti FCSB v Európskej lige, ale verím tomu, že keďže tam bola vlastne reprezentačná pauza, ale verím tomu, že chalani určite sú pozitívne naladení z tej poslednej výhry a že sa budeme chcieť naladiť na úplne rovnakú vlnu, ale musíme si dávať samozrejme pozor, fantasticky sa Šarawi vrátil, ale žiaľ neudržal úplne tú loptu. A Mangala by teraz mal preukázať tie veci, prečo sme mu dali prednosť aktuálne. Nuama fantasticky vysunie Kumbendiho a ten
skúsi odcentrovať loptu, ale nepodarilo sa mu to, fantasticky bol zrazený a Schulz skúsi z diaľky, ale mimo. Mal tam pomerne dosť priestoru, mohol to trošku ešte potiahnuť, ale nevadí a verím, že to bola len jemná ochutnávka toho, čo nás dnes čaká. Fanúšikovia burcujú hneď od začiatku, takže úplná fantázia. A teraz škoda, tak toto bolo naozaj veľmi tesné, bacha na to, aby to neprihral na to krídlo. Výborne Shaarawy, naozaj on pozične hrá absolútne famózne. A skúsime odcentrovať na Schulza, ktorý si to pripraví a míňa opäť bránu. Tak, toto je veľká škoda, toto je veľmi veľká škoda, musím povedať, lebo v dvoch veľkých príležitostiach bol Schulz a nepostrážil si to teda. Poďme rýchlo po nich a verím, že keď vyvinieme nejaký ten potrebný tlak, tak sa nám podarí opäť získať loptu. Výborne teraz Kumbendi a toto bude tesné a nevyzerá to na offside, ale je. Žiaľ, zdalo sa mi, ale tajne som dúfal, že si to nevšimne rozhodca a no tak akože až také tesné to nebolo. Fajn, nevadí. Výborne teraz fantastický Nuamah, ale na dvakrát sa mu to nepodarilo. Žiaľ. Tak toto bolo veľmi dobre myslené od nášho krydelného záložníka, ale musíme spolupracovať výborne teraz, chalani, perfektná práca, Nuamah valí dopredu, choďte mu tam, chalani. Axelos to dostane na nohu, ale veľmi nepresná bola tá prihrávka, respektíve príliš do behu. Schulz ešte výborne, podrž si loptu, odcentruj a nebudete tam pripravení, chalani. Škoda, nedarí sa zatiaľ úplne udržiavať sa na tej strieľacej vlne, respektíve strieľame, ale nie úplne ideálne a presne Schulz teraz, dúfam, že to nebolo vo offside, je to tam. 1-0 vyhrávame po 30 minútach, tak tlačili sme na to, Schulz naozaj niekoľkokrát vystrelil a musím povedať, že nakoniec tú loptu doráža, čo ma veľmi teší, lebo už som začínal mať pochybnosti, ale teraz sa so šťastím k nemu odrazil a bol dobre postavený a nakoniec teda to ťukol priehlavkom, ak som to správne videl, špičkou kopačky, výborne, tak trafil sa perfektne. Tak čistá paráda, po 31 minútach vyhrávame teda 1-0, aj keď myslím si, že je to oprávnené vyhrávať zatiaľ. Výborne teraz Nuamah pozične, fantasticky, skúsi podržať loptu, poďme cez stred, cez Tolisa, cez Shaarawyho, podrží si loptu a skúsi vystreliť. Ešte je tam Axelos na dorážku a je to 2-0, absolútna fantázia, tak dva rýchle góly. Absolútna paráda od chalanov, výborne sa zorientoval aj Axelos, Shaarawy si to perfektne podržal, ale ešte mieril do stredu brány a výborne postavený Axelos, dorážka na 2-0. Tak netrvalo nám to 5 minút a dali sme 2 rýchle góly, výborná práca, výborná, teraz nesmieme ale príliš váhať. Teraz Mangala to vymyslel úplne ideálne, škoda. A teraz sa ale fantasticky vrátil. Tak veľmi dobrý zápas má práve Mangala, musím povedať. Shaarawy teraz môže prihrať ešte na Tolisa a Toliso strieľa iba do stredu brány, kde bol pripravený bránkár. Tak výborná práca teraz od chalanov naozaj. No dobre, toto vhadzovanie nebolo úplne ideálne, ale všeobecne veľmi dobre, nehambíme sa, zatlačili sme, aj keď vyhrávame 2-0. A je to veľmi správne, pretože netreba im dať príležitosť na kontaktný gól, pretože 2-0 je stále veľmi zradné a ešte máme celý polčas k dispozícii, takže výborne teraz Schulza chystal tam, ale žiaľ sa mu nepodarilo získať loptu na naše kopačky a teraz už nestihnú ísť do útoku. Fajn, tak ideme do polčasu, zatiaľ myslím výborne a uvidíme čo štatistiky. OK, majú loptu, ale my strieľame zatiaľ teda štatisticky jednoznačne na našej strane zápas, takže som rád a poďme to potvrdiť do druhého polčasu. Poďme rozohrať Axelosom na Mangalu a späť na Schulza, ten by si to ešte mohol zaseknúť, ale žiaľ, teraz bacha na to, aby sa na nás nevrhli jak osy a asi pôjdu zo zadných rád, ale sú veľmi opatrní, musím povedať. Očakával som trošičku lepší výkon z ich strany, ale nechcem to zakriknúť, lebo naozaj je to ešte možné ľahko zakriknúť. Bacha na toto.
aby sme sa zbytočne nepripravili teraz o loptu. Výborne, Costa cez Shaarawyho, ten si to spracuje a fantasticky skúsene sa dostane do útoku. A poďme chalani, poďme. Potrebujeme to odcentrovať do stredu, ale to sa absolútne nepodarilo. Schulz teraz skúsi z diaľky právačkou, to má silnejšiu nohu, ale iba preveril pripraveného brankára. A čo sa týka tej ofenzívnej zálohy, tam budeme musieť trošičku s tým teraz čarovať. Aktuálne tam používam Bonidu, kým sa nám nevráti náš mladý francúzsky stredopoliar ofenzívny. Teraz Nuamah, pozor, strieľa na 3-0. Tak to je absolútna fantázia. Ernest Nuamah sa presadzuje druhýkrát v súťaži a výborne. Je to gól na 3-0 na Nice. Akože tá ich forma na začiatku tohoto roku alebo tejto sezóny nie je úplne ideálna zatiaľ. Tu ešte môžeme raz vidieť tú nádhernú strelu priehlavkom. Ešte raz z krajšieho uhla. Perfektná práca naozaj Nuamahová. A teda majú také kolísavé výkony, sú na 13. pozícii aktuálne a uvidíme, kde budú po našom zápase, ale my teda jednoznačne vedieme 3-0 a uvidíme teda, ja by som rád aj striedal za chvíľočku, nech chalani majú aj trošku regenerácie. Opa, toto bolo skoro veľmi, veľmi nebezpečný skills, bacha na to, aby sa nedostali k lopte, ale teraz Schulz jednoznačne cez Nuamaha chcel posunúť dopredu, ale teraz Boga fantasticky sa uvoľnil. Pozor na tú loptu. Výborná práca teraz a fantázia, pomechalani dopredu. Ešte raz presunieme to na Nuamaha a ten skúsi z diaľky preveriť brankára a nebolo to vôbec zlé a poďme striedať. Pustíme teda nášho ofenzívneho záložníka Bonidu, ktorého sme kúpili túto sezónu. A je to ľavý záložník, ofenzívny záložník, všestranný chalanisko. Skúsime ho teda v strede a pustíme do hry aj Jamesa. Takisto. No a rozmýšľam, že miesto Koštu pustíme Akčičeka, nášho mladíka, ktorého sme tiež kúpili s potenciálom, že by mohol byť aspoň na tú striedačku. Striedanie je teda za nami a poďme to odcentrovať niekde do stredu a skúsime vystreliť hlavou, ale to sa nám nepodarilo a teraz Tarem Moffi uteká dopredu a Borza ho naháňa a Borza je úspešnejší a to teda o mnoho bol úspešnejší. Odcentruje to ešte, ale hlavička sa už nepodarila. Teraz ešte výborná práca od chalanov, ale Safonov pripravený, no tak bombardujeme ich strelami jednoznačne, sme lepším tímom, čo je absolútne fantastické po reprezentačnej pauze. A po tej poslednej výhre a zároveň našej prvej výhre v Európe, tak fantasticky sme ostali naladení na ligu a opäť James, ten má rýchle nohy, posunie ešte loptu na Axelosa, ktorý to skúsi priehlavkom a je to absolútna kanonáda 4-0. Tak toto je veľmi prekvapivé, musím povedať, ale som hrdý na chalanov. Argos Axelos sa už štvrtýkrát presadzuje v 8 zápasoch, čo je absolútna fantázia. Toto je hráč, ktorý má brutálny potenciál, s tým sme ho aj brali na hosťovanie a verím, že teda sme neurobili zle, keď sme ho zobrali na to hosťovanie, pretože stále je tam iba potenciál kúpy, je tam opcia, ale opcia je naozaj veľmi vysoká, myslím, že je to okolo 20, ak nie 27 miliónov a myslím, že dokonca 8% provízia z budúceho predaja, takže veľmi, veľmi vysoké náklady sú na ňo. Ale ak bude predvádzať to, čo od neho si predstavujem, teraz opäť by mohol predviesť niečo zaujímavé, tak by mohol byť naozaj brutálnou hviezdou v budúcnosti a tým pádom aj ten potenciál toho predaja následného raz by mohol byť diametrálne odlišný od toho, za čo sme ho kúpili, ak ho teda kúpime. Výborná prihrávka a spracovanie na Bogu, teraz ale Mangala výborne, dneska má fantastický zápas, musím povedať. Teraz Bonida nemyslel to zle cez Jamesa a naozaj Mangala výborný zápas má dneska, teraz trošičku chybička, ale inak absolútna fantázia a budem ho asi dávať trošičku častejšie, pretože veľmi, veľmi pôsobivý výkon dneska. Teraz pozor na to, Kumbendi takisto v tej obrane predvádza dneska výborný výkon a Jusuf Akčiček odkopáva na Axelosa. Fajn, tak ja si osobne myslím, že veľmi viac od toho nestane v tomto zápase. 4-0 je
výsledok, ktorý som popravde absolútne nečakal. Možno, že ešte sa skrášľa nejakým jedným kozmetickým gólom, ale verím, že nie. Bacha na to. Graj fantastický. No tak ešte jeden rohový kop. Posledný rohový kop teda a verím, že to už bude všetko a teraz ešte sa Graj fantasticky predviedol na záver zápasu. Tak absolútna dominancia na domácej pôde proti Nice a verím, že teda toto bude kvalitný odrazový mostík pre nás do tejto sezóny a že nebudeme už otáľať s tými výkonmi a že si to sadlo konečne, ale nekričme hop. Dokonca náš mladík Axelos je aj hviezdou zápasu, perfektne, gratulujeme. Našim ďalším superom bude Dunkirk na 18. pozícii aktuálne s katastrofálnym vstupom do sezóny. V 5 zápasoch až 4 prehry, 1 remíza, takže veľmi zle betonujú a no uvidíme. Tento zápas si dáme simulovať a pevne verím, že naši chalani to zvládnu. My pôjdeme v tejto zostave, Arango dostáva teda šancu, v základe takisto aj Deschamps. Je tam pár zmien, ktoré štandardne nerobím. Náš mladík Novotný na pravej strane napríklad dostáva šancu v takomto zápase určite dôležité, aby sa presadil. A my sa poďme vrhnúť rovno na ten zápas. Zápas končí jednoznačným víťazstvom 3-0 v náš prospech. Fantázia, tak potvrdili sme rolu favorita, 7-2 nástrely, dokonca tentokrát sme aj držali tú loptu viacej. Ako vidíme, v druhom polčase Šarawi skoroval dvakrát, no a v prvom polčase to bol náš útočník Chico Arango, takže absolútna dominancia a fantázia na vonkajšom štadióne. Perfektné. Máme tu aj takúto udalosť, takže ak Čiček hovorí, že sa mu trošičku cnie za domovom, tak poďme mu to tu spríjemniť a navrhnúť mu teda, nech si vezme voľno a nech sa trošičku zregeneruje a nech navštíví rodinu, pamiatky a tak ďalej a tak ďalej. No a ako vidíme, ďalší super, ktorý nás čaká, je Lille a tí sú aktuálne na 3. pozícii. Hrajú tiki-taku, alebo teda držanie lopty a aktuálna forma sú 3 výhry, 1 remíza, 1 prehra v 5 zápasoch, takže veľmi kvalitný a náročný súper a poďme sa vrhnúť rovno na zápas. No a tu už teda pohľad na plný štadión, plný náš Groupama Stadium, domáci stánok Olympiku Lyon a pohľadom na prichádzajúcich hráčov si môžeme povedať, že tento zápas je veľmi dôležitý, pretože je to náš sused v tabuľke a hráme o to, kto pôjde, respektíve zostane na druhom mieste. Takže zatiaľ sa nám v podstate darí od začiatku sezóny, musím povedať, akože príliš veľa remíz tam bolo na môj vkus, ale je pravda, že treba, aby si to trošičku sadlo. A inak priatelia, ešte raz fakt sorry za to, že nebolo videjko v štvrtok tak, jak malo byť, ale naozaj sa snažím, aby tá hra bavila všetky strany, jak aj vás, tak aj mňa. A nech to je také futbalové, nech to je zaujímavé a ten update to brutálne pokazil. Tu je ešte teda naša zostava. Po ľavej strane dostane šancu Moreira a vlastne takisto aj Da Silva Santos zo spodu. No a uvidíme. Za mňa snažil som sa nájsť správny balans v tom, ako vyvážiť náročnosť hry a aby to bolo naozaj aj trošku pomalšie, nie úplne brutálne rýchle. A pevne verím, že som ten balans našiel. Využil som na to úplne staré nastavenie komunitných sliderov, v podstate asi z novembra, ak sa nemýlim. A vyskúšal som to, úroveň obťažnosti som neznižoval. Zatiaľ teda fajn, akože v predchádzajúcom sa zápase sme vyhrali jednoznačne, ale pevne verím, že takéto extrémne výsledky budú ojedinele. Obrovská príležitosť rovno hneď teraz z kraja zápasu, ale našťastie ich hráč pripravený, ale Schulz fantasticky potrestal chybu brankára. Tak toto bolo absolútne zlyhanie brankára hneď v úvodných minútach. Neviem, čo tam robil ten brankár, ale prihral na nohy rovno Schulzovi, ktorý proste potrestal ako taký kat. Pozrite sa na tú chybu, Schulz sa tam perfektne zorientoval. Áno, skoro to netrafil, ale musím povedať, že toto je absolútna chyba brankára, toto sa nemalo stať. Tak Schulz po 4 minútach zvyšuje na 1-0, otvára skore a naozaj Lille teraz musí zabrať, pretože toto bola fatálna chyba ich brankára a pevne verím, že im to náhlo dá dostatočne mysel na to, aby
aby sme boli ťažkým súperom. Takže respektíve, aby sme hlavne to dokázali potrestať. Výborná práca teraz od chalanov a Nuamah ešte lepšie. Tak téma fantastické zápasy v poslednej dobe. Pozor na toto, pozor na zranenia, hlavne nechceme naozaj robiť žiadne blbosti. Teraz ale Ethan Mbappé vysunie Igamaného. Škoda teraz, že sme to nezachytili skôr a Abner Vinicius, Da Santos, obrovský dlhé meno má týpek, tak tento teraz trošičku potiahol. Skúsime podržať tú loptu s Nuamahom a odcentrujeme celkom zaujímavo, ale nie úplne adresne, by som to tak nazval. A teraz Axelos prihrá, ale neprihrá. Presne, žiaľ, to bola veľká škoda, ale fantasticky naša obrana, musím povedať, že po tých predchádzajúcich zlyhaniach, ktoré musím povedať, že mali, budeme potrebovať samozrejme posilniť. V pravohore sme videli, že PSG proti Olympique Marseille 1-1 a teda ak som to dobre videl, Arnold výborne teraz vysunie Nuamaha, ktorý si to spracuje do stredu 16 a ten skúsi vystreliť a je to 2-0, absolútna fantázia. Tak toto bola perfektná Nuamahová práca. Výborne to potiahol. Škoda, že sme to nevideli od začiatku tú akciu. Krásne si tam urobil takúto prebalovačku lopty na silnejšiu nohu, potiahol to a fantasticky zakončil. Vedieme 2-0. Po 22 minútach teda 2-0. OK, tak forma nás drží. Výborne. Veľmi sa teším. Ale ako som spomínal, som teraz trošku spokojnejší s tou obranou. Ale nie je to úplne ešte to, čo by som si predstavoval. Inak, to som ani nespomínal zatiaľ, popravde zabudol som, ospravedlňujem sa. Jak som menil tie nastavenia, tak som sa hral aj s taktikami a nastavil som nám trošičku inú formáciu. Je to vlastne formácia 4-3-3. Predtým sme mali, myslím, 4-2-1-3, alebo tak nejak to bolo, nepamätám si to presne, taká trošičku širšia bola tá formácia. Obrovská šanca na opačnej strane a teraz výborne pokrytý náš hráč. No a vlastne presunul som to na 4-3-3 s tým, že som ponastavoval trošičku inak tie nastavenia hráčov. Dal som vlastne, že máme dvoch stredných záložníkov s defenzívnymi vlastnosťami a máme jedného ofenzívneho záložníka. To znamená, že tí strední záložníci, pokiaľ potrebujeme, aby hrali defenzívne, tak ich krásne vieme stiahnuť na SDZ-ka. Teraz perfektný center a máme dokonca rohový kop, ak sa nemýlim. Keď potrebujeme, aby hrali útočne, tak v podstate ich vieme vyťahnuť hore do boxu vlastne, respektíve priamo do 16. A keď potrebujeme, aby hrali klasicky, tak hrajú box to box. To znamená, že absolútna fantázia, môžem vám tú taktiku potom aj ukázať. A zatiaľ som veľmi spokojný s tým, čo sa odohráva na placi. Axelos z otočky skúša, ešte je tam pri lopte nejaký chaos. A zatiaľ som spokojný, musím povedať. Schulz by mohol skúsiť aj z diaľky vystreliť a bolo to asi dosť mimo. No, uvidíme. Zatiaľ fajn. Takisto hovorím, nastavenia som menil tie slidere primárne. Moreira teraz skúsi z diaľky, ale to bol len pozdrav. A uvidíme, čo to bude predvádzať v ďalších zápasoch. Nuama teraz fantasticky, opäť šút z diaľky, ale iba zblokovaná strela. Nehráme vôbec zle, hráme krásne, aktívne. Perfektná na Tolisa a ty skús z diaľky vystreliť, ale zblokovaný si. Veľmi dlho to Tolisovi trvá. A inak spomínam to už asi v každom videu, ale nezabudnem to spomenúť aj dnes. Pointa je v tom, že náš kapitán Corentin Tolisso v zime odíde. Máme tu polčas a poďme sa mrknúť aj na štatistiky. No a pri pohľade na to, že absolútne dominujeme 7-0 na strely, tak dopoviem myšlienku, Corentin Tolisso nám v zime odíde a potrebujeme posilniť ten tým. V zálohe si myslím, že to nie je až také nutné, lebo máme tam veľmi kvalitných hráčov a ten Tolisso, no využívam ho primárne kvôli tomu, že je našim kapitánom, aby držal tú morálku a hlavne do zimy, kým odíde, povzbudzoval tým. Ale máme tam aj veľmi podobne kvalitného Tesmana, takisto Morton, takisto Mangala, fantastickí hráči, takže do tej defenzívy by som asi neposilňoval. Ale posilnil by som pravdepodobne buď na krídlach, alebo v strede obrany. Takže tak, ale poďme sa vrhnúť na druhý polčas. Vyhrávame teda 2-0 a poďme vrhnúť veškerú energiu, ktorú máme do tlaku a poďme im zobrať loptu. Musíme hrať kompaktne aj v defenzíve. Takisto teraz Niakate výborne vystúpil
ale nemá veľmi komu. Axelos to skúsi na Nuamaha, ktorý si to zasekne, ale nedostal sa k tej lopte. Škoda, ani jeden, ani druhý, nevadí. Nevadí, tak toto bolo veľmi neskorý skills a máme veľké šťastie, že sa netrafil do nikoho. Teraz Schulz skoro fantasticky. A výborne sa vrátil, ale nie úplne ideálne vlastne dokončil tú akciu, keďže nezobral mu loptu. Teraz bacha na ich akciu. André na Etana Mbappého, ten na Felixa. Ale Abner Vinicius fantasticky pripravený. Moreira to môže potiahnuť výborne. Naozaj veľmi kvalitný hráč tento Moreira a ešte mladučký, takže verím v neho. Teraz si to krásne zasekne, ale ušla mu tá lopta. Škoda. Mohla to byť veľmi pekná akcia z jeho strany. Asi som to možno chcel príliš skrášliť. Nevadí. A poďme ale hrať kompaktne aj v tej defenzíve. Teraz výborne Schulz, snáď bez faulu, ale pripravili sme sa o loptu. Výborná práca teraz od chalanov. Moreira to ale musí stiahnuť trošku dozadu. Ale Celik výborne. A neviem, ako sa mu to podarilo, ale vyzrel na nášho chalana. A výborne teraz ale Moreira postavený. Absolútna fantázia od tohto hráča v dnešnom zápase. Musíme si to zaklepnúť a skúsiť vystreliť z diaľky, ale Ozer pripravený. Tak keď sa nám podarí, pôjdeme aj striedať. Pretože určite budeme mať unavených chalanov a onedlho hráme zápas v Európe. To si ale necháme na ďalšie videjko, v každom prípade k tomu sa dostaneme, ale ešte musíme stále vyhrať a dohrať tento zápas. A pozor teraz na Rauera, Fernández, pardon. A teraz výborná strela, ale perfektne aj zblokovaná z našej strany. Pozor teraz na to, aby sa nedostali zbytočne k loptu ku kontaktnému gólu, hej. Bacha na to, chalani. Nevystúpili sme zle. Igamane, Andre teraz na Etana Mbappého držia tú loptu, majú tlak, ale táto strela bola veľmi nepresná, my poďme striedať. Do hry pôjde Ben Farhad a pôjde tam aj Diawara. Skúsime ho na tej ofenzívnej zálohe, uvidíme, čo to vydá. V každom prípade napravo James a Mortona vystrieda ešte Mangala. Poďme na to. No, vystriedané máme a poďme dohrať tento zápas do zdárneho konca. Čo to tam je? Jaká červená karta pre Boha živého? Nebol tam ani žiadny foul, to je nejaký bug, nie? No, uvidíme. V každom prípade, tak toto bolo nie úplne ideálne prevedené, ale skvele zachytené vlastne obrancom Lille a teraz Ethan Mbappé predvádza svoju rýchlosť. Pozor na tento prepad v obráne na tej pravej strane, ale fantasticky to vyriešil náš Arnold, vrátil sa krásne a James má rýchly krok. James to môže potiahnuť po tej pravej strane. Pošlime tam chalanov na opačnú stranu a Moreira si to spracuje, pôjde to do stredu a Diawara skúša strieľať, ale to bola taká strela, no. Ja neviem, či oni vôbec vystrelili poriadne v tomto zápase na našu bránu. Veľmi ťažko povedať. Tolisso teraz si preberie loptu, Moreira ju potiahne po tej ľavej strane, posunie to do stredu a je tam ešte hlavička, ale žiaľ sme sa nedostali k tej strele. Tolisso výborne teraz. Abner Vinicius odcentruje do stredu, ale pripravení obrancovia, tak teraz sme fantasticky využili ten čas a výborne sme zatlačili na supera, udržali sme ho v jeho obrannej 16-ke a vyhrávame teda tento náročný duel 2-0 a musím povedať, že som veľmi spokojný zatiaľ s výkonmi chalanov. Teraz fantastická séria od tej európskej výhry a musím povedať, že tak, jak som bol nespokojný, tak som teraz spokojný. Štatisticky jednoznačne teda 9-1, čo je pre mňa absolútne nepochopiteľné, že nedokázali vystreliť viac ako jedenkrát. Akože boli tam nejaké pokusy, ale to sa asi nezarátalo ako strela, keďže to boli nejaké také divné centre plávajúce. A pozriem ešte tie slidere, že či sa tam náhodou niečo nestalo, ale nemyslím si osobne, lebo reálne tam tieto slidery som už používal, keď som tú FIFU reálne kúpil, lebo ja som ju kupoval asi v decembri a to už vlastne boli tie slidery dávno vonku a to boli jedny z prvých, ktoré som používal, takže tak. V každom prípade je to jedno, vyhrali sme 2-0 a budeme to ďalej testovať. Pokiaľ by to malo byť náhodou veľmi easy, tak síce náročnosť zápasu už neviem zvýšiť, čo sa týka obťažnosti, ale môžem
pridať AIčkám nejaké tie atribúty navyše, aby neviem, strieľali viacej alebo mali presnejšie strely, uvidíme. Máme tu aktualizáciu role aj pre nášho ľavého obrancu, takže potvrdíme mu krídelného obrancu a dáme mu trénovať aj ofenzívne krídlo. Ako môžete vidieť, takto vyzerá teda naša 4-3-3 formácia. Krídla majú zbiehajúce krídlo, útočník je teda s čuchom na góli, tvorca hry. Máme tu dva defenzívne štíty, ale stredných záložníkov a krídelných obrancov, ktorí sú na vyváženom tom zameraní. A to je teda aktuálne, takto to vyzerá, keď sme s loptou. Toto bude naša štandardná formácia, s ktorou pôjdeme do zápasu. Je to aj obranná, aj útočná formácia a verím, že nám prinesie úspech. Doteraz sme s ňou hrali. Takto vyzerá útok, je to principiálne to isté, ale krídla majú nastavený takisto útok. Krídelné obranné pozície, to znamená ľava, práva, sú nastavení na podporu a strední záložníci sú nastavení na behavých záložníkov, ktorí majú vyhrávať lopty. Ako môžete vidieť dole v strede na tom grafe, tak je to výlučne útočná formácia a je aj úzka pomerne, takže není to vôbec jednoduché pre supera. Takto to vyzerá tiež, keď sme s loptou, je tam miniatúrny rozdiel, ale všetci sú v podstate fyzicky a mentálne pripravení na to útočiť. No a defenzíva naša vyzerá takto, je to v podstate asi najdefenzívnejšia formácia, ktorú poznám ja osobne a ako môžete aj dole vidieť na tom grafe, tak obrana je na absolútnom maxime. Ako môžete vidieť aj teda keď sme s loptou, tak to vyzerá následovne. Ja si myslím, že pomerne slušná defenzíva by to mohla byť. No a poďme sa vrhnúť ešte na tabuľku. No a pohľadom na tabuľku sa budeme dnes aj lúčiť, priatelia. Ako môžeme vidieť, tak sme na druhej pozícii po 11 zápasoch, mali sme teraz fantastickú formu. Máme 23 bodov, sme o bod pred PSG a teda utiekli sme Lille tým posledným zápasom o 3 body. Následne nás čaká super zo spodu tabuľky, ale to vôbec nevadí, určite ich nesmieme podceňovať. A bude to ešte veľmi tuhý boj, aby sme sa vôbec udržali od tie európske pozície. Takže miestenky, tu nie je ich tak veľa, je ich menej ako v hociakej inej lige, ale máme teda veľmi kvalitný tým, ktorý určite bude chcieť bojovať o Európu. Priatelia, vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ak sa vám videjko páčilo, určite mu hoďte like, potešíte ma, no a nezabudnite mrknúť po pravej hornej strane, teda moje top video, po pravej dolnej strane je celá kariéra za Olympique Lyon. Vľavo dole vidíte kariéru za Middlesbrough, ktorú som hral predtým. Vľavo hore moja nová špeciálna vec, let's play pre milovníkov Survival hier a je to teda Subnautica, no a v strede odber. Díky moc, vidíme sa na budúce. Čaute.